Toto video nám pomôže vysvetliť, čo je základom bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci je príliš dôležitá na to, aby ste jej nerozumeli. Preto vám základné princípy ochrany zdravia pri práci predstavíme tak, aby ste si ich ľahko zapamätali. Najlepšie bude, ak začneme priamo na mieste, kde sa všetko odohráva. Na pracovisku. Pracovisko je miesto, kde zamestnanci vykonávajú prácu, na ktorú ich prijal zamestnávateľ. Tvoria ho nielen haly či kancelárie, ale aj chodby, parkovisko či kuchynka a všetky ostatné priestory, v ktorých sa zamestnanci pri výkone pracovných činností pohybujú. Postarať sa o bezpečné prostredie na pracovisku je v prvom rade úlohou zamestnávateľa. Jeho povinnosti môžeme rozdeliť do 5 bodov. Po prvé, predovšetkým potrebuje zabezpečiť pracovné prostredie a minimalizovať riziko, že sa v ňom niekto zraní. Po druhé, musí tiež poskytnúť zamestnancom osobné ochranné pracovné prostriedky a dohliadať na ich riadne používanie. Po tretie, jeho úlohou je aj spracovanie dokumentácie bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci a najmä dokument o posúdení rizík. Musí sa tiež postarať, aby zamestnanci boli s touto dokumentáciou oboznámení. Po štvrté, musí tiež dohliadať na plnenie opatrení a dodržiavanie predpisov. Po piate, a keďže pracovný kolektív sa pravidelne obmienia, je dôležité, aby zamestnávateľ zabezpečil pravidelné školenie všetkých zamestnancov. Toto všetko je úlohou zamestnávateľa. Aby však bezpečnosť na pracovisku neostala iba na papieri, tak aj zamestnanci musia priložiť ruku k spoločnému dielu. Medzi ich povinnosti patrí predovšetkým: po prvé, plniť pokyny na zabezpečenie bezpečnosti a dodržiavať zásady bezpečného správania. Po druhé, ich úlohou je tiež riadne používať osobné ochranné pracovné prostriedky. Po tretie, dodržiavať určené príkazy a zákazy a riadiť sa podľa pokynov nadriadeného. Po štvrté, keďže vybavenie pracoviska sa zvykne meniť a sem tam sa menia aj kolegovia, zamestnanci sa musia zúčastňovať na školeniach a vzdelávaní v oblasti BOZP. Po piate, ak zamestnanec zistí nedostatky v oblasti BOZP, je povinný ich bez odkladu hlásiť svojmu nadriadenému. Ak sa zamestnávateľ aj zamestnanci snažia dodržiavať pravidlá bezpečnosti, spolu dokážu predchádzať zbytočným pracovným úrazom. A keď už hovoríme o úrazoch, pracovný úraz je definovaný ako poškodenie zdravia, ktoré vzniklo pri plnení pracovných úloh alebo v súvislosti s nimi, a to nezávisle od vôle zamestnanca, krátkodobým, náhlym a násilným pôsobením vonkajších vplyvov. Tak, ako sú rôzne pracovné úlohy a prostredie, tak existujú aj najrozmanitejšie pracovné úrazy. Medzi závažné pracovné úrazy patrí vážne poškodenie zdravia, úraz s trvalými následkami alebo smrť. Úrazy, ktoré si nevyžadujú dlhodobé liečenie a nepoškodia závažným spôsobom zdravie zamestnanca, považujeme za menej závažné pracovné úrazy. Pracovné úrazy delíme na dve základné skupiny. Evidovaný pracovný úraz je každý pracovný úraz, ktorý vznikol na pracovisku, a to aj drobné úrazy ako údery, porezanie, ale aj vážnejšie úrazy ako zlomeniny a podobne. Registrovaný pracovný úraz je každý pracovný úraz, ktorým bola spôsobená pracovná neschopnosť trvajúca viac ako 3 kalendárne dni alebo smrť zamestnanca, ku ktorej došlo následkom pracovného úrazu. Zapamätajte si tieto dve pravidlá. Zamestnanec je povinný nahlásiť každý pracovný úraz, ktorý sa mu stal alebo ktorého bol svedkom, a je tiež povinný poskytnúť prvú pomoc zranenému a privolať odbornú lekársku pomoc. Pracovným úrazom dokážeme vo veľkej miere predísť tak, že nahlasujeme nielen nehody, ale aj skoro nehody alebo tzv. Nebezpečné udalosti. Teda situácie, pri ktorých sa vám mohol stať úraz, ale nestal sa. No v budúcnosti im treba dôslednejšie predchádzať. To bolo k základom ochrany zdravia pri práci všetko. Ale pokračujeme ďalej.